A tá topka je asi tá Brazília, Španielsko, Rusko, samozrejme tie veľmoci, jak futbalové, tak aj v plážovom futbale. Momentálne sa nachádzam, myslím, že v C-čku kategórii, takže dúfame, že to zmeníme po tej kvalifikácii septembrovej a pôjdeme o krok vyššie. Páni, stalo sa vám, že ste hrali, povedzme, za reprezentáciu zápas a proti mužstvu, v ktorom bol nejaký výnimočný hráč, na ten zápas sa radi spomínate? No ja si myslím, že za Švajčiarov to je asi jeden z najlepších plážových futbalistov, Dejan Stankovič, ktorého si myslím, že je taká top trieda na svete. A z ostatných asi už ja nemám nikoho takého. Honza Koller, jasné, to je samozrejme. Rumún Maciu je taký známy, Mači sa volá. Samozrejme Jan Koller, čo je ako stále veľmi dobrý futbalista a dobrý chlapec. Bolo tam rôzne množstvo hráčov, ale tým, že sme sa možno nedostali do tých finálových zápasov, tak v podstate proti tej top kategórii, alebo proti tej špici sme veľa nehrali, aj keď musíme povedať, že napríklad Švajčiarsko je tým, ktorý je vicemajster sveta a tam sme v podstate hrali proti všetkým. Aj Dejan Stankovič, ktorý bol najlepší strelec majstrovstiev sveta, takže zahrali sme si už proti veľkým menám v plážovom futbale. Uvidíme Slovensku v najbližších rokoch aj na majstrovstvách sveta s tými najlepšími tímami? Je tam taká ambícia? To je možno otázka tuto na Paliho Bureša, že či nás tam prestrieľa. No dúfame, že áno. Robíme všetko preto, aby sme sa tam dostali. Takže dúfam, že bude aj žreb k nám zhovievavý. A to je asi ten základ toho všetkého úspechu. Takže. V rámci Európy sú nejakí strašiaci, ktorých si neželáme do kvalifikácie? Samozrejme Rusko, Španielsko. Rusi a Španieli? Hej, to je tá top. Keď sa pripravujete, povedzme, na ten reprezentačný zápas, je to klasická príprava ako aj v normálnom futbale, že je tam nejaké video a hovoríte si, ten a ten nám môže robiť starosti a ako sa snažíte ho ubrániť, alebo vysvetlite nám to trošku. Video zatiaľ nemáme. Viac menej je to už len z tých skúseností, čo sa pobehalo, hej, že vedia o tých chalanoch. Ale tam to je viac naozaj o tej taktike. Takže tam, keď je natrénovaná taktika, tak sa dá hrať s hocikým. Michal? No, musím povedať, že tá taktika tam zohráva veľkú rolu. V zásade proti hociakému súperovi, aj keď vždy mám vytipovaných proste 2-3 hráčov od súpera, ktorí môžu robiť najväčšie problémy a tam už sú potom štandardné postupy ako zdvojovanie alebo iné taktické pokyny od trénera potom prichádzajú. Závisí to aj od vývoja zápasu a podobne. Počas zimnej sezóny funguje plážový futbal ako na Slovensku. Trebárs aj v Senci chystáte niečo? Tak radi by sme napríklad to naše ihrisko prestrešili. Čiže chceli by sme, aby tam bola nafúkovačka, ale samozrejme je to o tých financiách. No ale pevne veríme, že sa to aj čoskoro podarí, tak uvidíme. A čo sa týka toho plážového futbalu, väčšinou chlapci, čo viem aj takto, čo sledujem, tak hrávajú v tých českých mužstvách, teda v českých mestách, ktoré majú prestrešené v tých nafúkovačkách a na Slovensku a momentálne u nás Senci to nie je. Lepšie hrať pod nafúkovačkou alebo na paliacom slnku? A viete čo, preferujem to slnko asi. Je to predsa k tomu plážovému to patrí, aj keď v zime je to veľké spestrenie pre toho plážového futbalistu zahrať si aj pod to nafúkovačkou. Viem, že normálni futbalisti, alebo teda klasickí reprezentanti majú za vystúpenie aj nejaké odmeny a nejaký servis okolo reprezentácií. Ako je to na Slovensku s plážovým futbalom, že financujete si to aj sami, alebo snažíte sa zháňať sponzorov? Snažíme sa zháňať sponzorov. Niekedy sa to darí, niekedy menej, ale musíme priznať, že samozrejme nejakú časť tých nákladov si musia uhradzať hráči, keďže v podstate každý jeden z tých výjazdov je v zásade aj časť určitej dovolenky, keďže ten režim nie je tak prísny ako možno pri profesionálnom mužstve. Páni, myslím, že tú tému plážového futbalu sme zobrali z jednej aj z druhej strany, takže cez víkend myslím, že všetci diváci sa majú na čo tešiť práve v Senci, tak nech sa darí aj slovenskej reprezentácii a samozrejme nech vám dobre dopadne celé podujatie. Našimi hostiami boli zástupcovia plážového futbalu na Slovensku. Sledujte nás aj naďalej. Pekný večer, dovidenia.